Ahojte moji milí. Dnes sa vás chcem opýtať, či poznáte rozdiel medzi prínosným stresom a neprínosným, tým škodlivým. Ten prínosný stres je vtedy, keď sme nadšení niečím, keď to tak v nás vrie akoby, až mykam kamerou a prináša nás tento stres k aktivite, k tomu, aby sme sa pohli, aby sme niečo urobili a chceme to čo najrýchlejšie urobiť, čo najlepšie urobiť a sme v takom nadšení, kde vnímame zároveň mierny tlak. Neprínosný stres je ten, keď napríklad sa aj tento prínosný premení na neustály tlak. Vtedy to už prestáva byť prínosné a naše telo sa nevie z tohto stresu dostať von. My totiž to potrebujeme aj prestávky, aj pri tomto prínosnom strese. Že aj keď máme to nadšenie, aj keď máme ten tlak, ten drive, že ideme, tak my potrebujeme nutne prestávky už len preto, aby sa naše telo a aby sa naša myseľ uvoľnila, aby sa vyrovnal ten náš systém, tie látky v našom tele a my sme znova nabrali silu.